to sme si dnes takto mohli pohmkávať a my sme sa to aj tak pekne povlnili. Áno. A my sa budeme samozrejme s akapelou Fúriu ešte rozprávať, tak si na to počkajte. Presne tak. Ideme ale sa porozprávať teraz o tom, že pokiaľ si vyberáte dovolenku, možno valentínsku v rámci tohto týždňa, nakoľko aj my tu v Teleráne samozrejme oslavujeme lásku a dnes máme tému lásku k cestovaniu, tak sme si sem zavolali Noru Fedorovú z CK Satur, s ktorou sa budeme rozprávať o tom, že máme teda nejakú dvojicu, ktorá by chcela niekam pekne vycestovať nejakú peknú dovolenku. Tak o tomto všetkom už teraz. Dobré ráno. Dobré ránko. No tak pre tých, čo hľadajú romantickú dovolenku, tak majú na výber viac menej množstvo destinácií. Otázka je len, že čo sú tie hlavné atribúty tej dovolenky. Či je to prechádzky po pláži pri západe slnka, tým pádom západné pobrežie vyhľadávame, alebo sú to hotely, ktoré majú privátny bazén alebo výrivku, keď chceme naozaj si užiť aj to teplo vo dvojici a v súkromí, alebo potom kulinárske zážitky, to znamená, že à la carte reštaurácie v rámci rezortov, či wellness služby, párové masáže alebo niečo také. Takže toto všetko je možné. A dokonca sú hotely, ktoré sú len pre dospelých, to znamená, že pre deti v podstate až od 16 rokov a tým pádom si tam vedia užiť aj tú loungeovú hudbu, aj tie drinky pri západe slnka a bez toho ruchu všetkého v tom pokoji. My všetci vlastne len doplním, poznáme teda pod názvom Adult Hotels, alebo teda... Adult only. Adult only, áno. A v podstate vy už ste tak načrtli, že čím sa to možno líši, že naozaj je to také prispôsobené. Je to potreba nejak vyhľadávať špecificky, musím to nejak akože dohľadávať, alebo majú tu tie hotely väčšinou nejak uvedené, treba tam telefonovať, či sú tie informácie? Väčšinou ako cestovné kancelárie napríklad označujú tieto hotely špeciálne, aby sa ľudia jednoduchšie v tom vyznali a pri hotelových weboch je dôležitejšie sa naozaj pozrieť, lebo je to ťažšie nájditeľné, by som povedala. V každom prípade väčšina destinácií tých stredomorských klasických, ktoré poznáme, majú buď oddelené časti v rámci hotelov, ktoré sú len pre dospelých, alebo napríklad niektoré len à la carte reštaurácie sú len pre dospelých, alebo celé tie hotely. Poďme možno na tie destinácie. Ktoré sú tie najzaujímavejšie, ktoré by ste vypichli? No určite Turecko je najobľúbenejšou destináciou Slovákov a tam je týchto hotelov naozaj veľa. A práve, čo je pekné tam je, že tie dlhé prechádzky po tej pláži, môžeme sa prejsť až do strediska. To znamená, že ak chceme aj teda trošku ruchu a byť mimo toho rezortu. Potom tie plážové bary alebo bary pri bazéne s tou loungeovou hudbou alebo s takou príjemnou hudbou, tak to je tiež súčasť toho, či večerné rôzne predstavenia v zmysle spevačky alebo nejakých väčších predstavení, takže aj tak sa to dá užiť. No a keď tam napríklad nahlásime, že ide o svadobnú cestu alebo o oslavu po 10, po 20 rokoch, tak hotely väčšinou pripravia aj fľašu sektu plus k tomu nejaké Zvyknú to ovocie. inak oni aj tak overovať? Ale že či si mám pripraviť nejaký doklad alebo niečo, lebo tam zavolám, že oslavujem, ale vlastne nemusím, vieš, že by som to trošku tak akože zahrala. Tak väčšinou to nahlásime pri tých klientoch, ktorí nám to oznámia, takže ide to na miesto už. Takže takto sa to dá nádherne užiť. Turecko je určite dobre z toho a vlastne tento týždeň je aj valentínsky týždeň, takže ešte o to skôr sú aj výhodnejšie ceny v rámci tých párových alebo romantických ponúk, takže určite sa to oplatí pozrieť. Môžeme skúsiť ešte tak skrátke, že aký je ten rozdiel medzi klasickým hotelom a tým Adult, okrem tohto všetko, čo ste spomínali, že ako keby tie hlavné črty? No určite je to aj to, že sú to väčšinou menšie hotely, čiže sú to skôr také, by som povedala, butik hotely, ale zase majú všetko to vybavenie. Napríklad wellness centra sú veľmi dobre vybavené v týchto hoteloch. Potom bývajú tam aktivity, ako je yoga alebo rôzne cvičenia. Potom v rámci toho vždy bývajú napríklad viaceré à la carte reštaurácie, to znamená, že si môžu ľudia naozaj užiť v kľude aj tú večeru. A potom by som ešte povedala tie privátne bazény alebo výrivky, že bývajú dokonca hotely, ktoré majú takmer všetky izby s privátnymi bazénmi alebo s výrivkami, čiže to je niečo také netradičné oproti tým iným rezortom. Ďakujeme veľmi pekne teda. My sa ešte budeme rozprávať totiž dnes, budeme pokračovať v tejto téme pre tých, ktorí radi